Nazdar! Čaves. Dobre, dobre. Voge? Na toto som chcel robiť recenziu, len nikto tu ešte nemal. Paráda. Aj. Toto je... Počkaj, to není... Kúpili, lebo on si to kúpi a že keď si to kúpiš, tak si kúpim aj ja, lebo ja tiež jazdím inú motorku, ale... Čau. Ja mám, keď sa oblečujem 105 kg asi. A tak maximálne s tým BMI 120, aj to už tá motorka ide umreť a tak normálne 100 100. 105 ide v pohode. Poďme si trošku zajazdiť. Díky. Príkaz, jaký oný. Aké je to malé. Predná brzda. Nejak to nebrzdí. Idem tu. Ale je to malé a ľahké, akože nebojí sa človek s tým barzde takto hodiť dole. Čo na väčšej požičanej motorke by som sa bál. Toto je taká pohodka celkom. Ani som si nevšimol, aká je tam guma. Čo tam máš vlastne obuté? To sú nejaké drápaky. Lebo dobrú trakciu to má teraz. Motocrossové, endurové, no. Aha. Ľúbi sa mi, aké je to ľahké, že aj keď mám požičanú motorku, nebojím sa proste ísť na nejakú hlúposť, vieš. Že na takej, keď mám požičanú, to nejdem proste. To je veľký rozdiel, no. Idem skúsiť túto rovinku ešte. Podvozkovo. Meké. No a zatiaľ to hltá. Strašne nízko je tam, ale je to fakt slabunké, cca. Ale strašne tu má nejak zle nastavené brzdy, že to proste vôbec nebrzdí. Nebezpečné to je. Ale hej, no. A podľa mňa CF moto je trošku kvalitatívne inde ako toto, ale zase toto je ľahšie, no. Pocitovo je to podľa mňa o dosť ľahšie, aj keď som celé moto ešte nejazdil reálne. Ale myslím si, že je. Unavné, ale je, ako stále viem, že som na adventure motorke, že není to jak enduro, že proste unavený som tiež. Enduro aj človek v podstate ani unavený. Ale však o tom to je. Máme do jednotky. Skúsime na polej výkon. Akože niečo to ide. To človek potočí. Ale hej, no. Skúsim ísť tajto. Musím si dať hore plexi, lebo spotený som. No, jak to tu vyzerá? Sa to už začína zošupávať. Takto je to ľahučké, takto je to veľmi ľahké. Porovnal by som to s Hondou 300, fakt. CRF-u. Veľmi ľahučké. Človek sa na tom fakt, že trúfne. Zvedavý.
mi toto podarí výjsť. Z tejto strany moc nechodievam. Idem radšej pomalšie. Ale nechytil som podvozok, čo je fajn. Takže je to relatívne vysoké od zeme. Tuto na tenerke je to tak na hranu. Vadí mi tá brzda, že nemám istotu proste. Vôbec to nebrzdí, preto musím ísť pomalšie. Podvozkovo je to absolútne mäkké. Treba ísť absolútne pomaly, nech to človeka nejak neprekvapí. Plyn je dobrý, asi to typek trochu otvoril. Plyn je veľmi dobrý, zatiaľ mi to neskapalo. Responsívny. Ak to strieľa do výfuku, by som to dal namapovať. Akože je to ľahšie, o dosť ľahšie ako hocičo. Ten na Honde 300 úrovni by som povedal. Ja chodím jazdiť kamo má TRS-u, 300 a celé. Rýchlejšie a aj také vyššie. Toto je taká dospelejšia motorka, no. Ale unaví sa človek, nie je to zase úplne jak enduro. Takže stále tam cíti, že je to adventure, no. No mi vadí tá brzda, lebo neviem pridať a brzdiť, proste bojím sa, vieš, že treba to nejak pozrieť. No, treba, lebo nevieš sa rozbehnúť, ale náhodou musíš zabrzdiť asi v hajzli, vieš. Netrhá, je veľmi... To je rozdiel, keď je otvorený výfup, cítil som. Určite. Na to, že som ju dal do rýchlejšia, nestratila na sile. Ale sranda, že na dvojke sa tu dosť trápila, že lebo ja vždy chodím na dvojke, cez spojku. Ja na jednotke takýto kop. Ako radšej točím do obmedzovača, ale na jednotke radšej. Aj Gabčíkové, keď sme boli jazdiť tie štrky tam, tam tiež tie veľké kopce iba na jednotke. Dokonca to vyšlo aj ten veľký kopec. No. Piči. Na jednotke to vyšlo. To je fajn, že tam obuješ hociakú malú endurovú gumu a si vybavený, vieš, to sa mi ľúbi. Ešte aj širšie môžu, 140. To je čo, 2,5 Rafik, alebo... To neviem. To sa mi ľúbi na týchto motorkách, že hej, že človek s tým môže padať a testovať a hrať sa a tak a máš páži proste. To. Mohol by sa to aj ešte odľahčiť, tento rám dole. To áno, podľa mňa 15 kg vieš toho zhodiť, keby si veľmi chcel. Len zase rozbije všetky plasty, keď to padá. Nemá to takú dobrú ochranu? Ale zbytočne to rozbije, no, to je pravda. Než nemám rád, keď tu jazdíme, vieš, furt a človek sa nezastaví a nepovie čau, nič. To také, že OK. My keď sme tu začínali 2022, tak sme tu boli fakt, že každý deň skoro, úplne, že som tu spoznal asi 20 ľudí, ty kokos. Pekná. Na takéto terén je to super. Na naučenie, alebo keď sa chceš naučiť niečo, tak na začiatok, hej. Možno nejaký TED jazdiť, je na tom dobré. Na TED je to podľa mňa super, keď má človek, že chce ísť pomalšie, že nevadí mu, že proste si ide chill po diaľnici a podľa mňa je to Honda 300, ale za normálnu cenu. Honda je kvalita zase. Ako tento motor sa strvá na Kawasaki KLX 300. To je presne taký istý motor. Môže byť, čak Číňania sú v tomto experti. Hej. Táto stúpačka výštuje pekne na takomto brekite. A na tej Honde to je navarené v ráme a chalani takí, čo majú 100 kg, to utrhli. No aj kus rámu utrhli. S tou stúpačkou. Ale je strašne mäkká tá motorka. Chalan, keď na to sadne, tak je strašne ide dole. Je mäkká, no to som si všimol, že chcel som ísť trochu rýchlejšie a už som dostával náklady, hej, že nemôžem. Hej. A toto je taký jak z Vestromu, nie? Ten predok je taký zvláštny. Ale pekný celkom. Ladené, toto sú originálne, takéto pačky? Nie, to som už dával. Ja mám tiež také na terke. To je všetko dorábané, ešte aj tento kríd je dorábaný. Hej. Na motora by to neprkalo. Áno. Rozjety som tam menil, kolečko, zadné kolečko. Je to vysoké. To vysoké. CF Moto je nižšie, aj CRF-a Honda je nižšia. Ináč tá Honda sranda, že na papieri je vysoká, ale v realite keď si sadneš, tak máš nové, že 50% sak máš, že proste ti to, takto sa prepadne. Som mu meral, Chalan má 100 kg, meral som mu sak a má 30% iba. Iba 30? Áno. Tak to je, na tomto? Vyzerá to ďaleko viac. Na tomto či na Honde? Nie, na Honde. To sa mi nechce veriť, lebo chalan má 100 kg a mal 50%, čo som ja meral. My sme merali ten sak a... Ale na ktorej? Na tej rally či na tej normálnej? Na rally. Aha, lebo on má tú normálnu, možno tá rally má nejaké... Hej, L-ko má. On má to obyčajné, hej? No, to je L-ko. Možno má to lepšie struny henta, neviem. My to teraz chceme vyskúšať Rumunsko, TED jazdiť, Čechy, TED. Rumunsko môže byť s týmito gumami. Počkaj, toto vyzerá jak Mitas 1.09, ne? Ja mám takú Dunlopu, presne. Hej, aha. Si kúpil už a idem to prežiť teraz. Jasné. Lebo už je tak zošľaha na táto. Ale kto to je výrazne offroadujejšia guma, jak táto, to zas. Ale toto je tiež fajn. Hej, tá 1.09 je za mňa taká fakt, že jedna stop gum, že čo sa osvedčila na tety. Nejaké, že tuto do jamy nie, tuto do jamy chceš niečo také, že na bláznenie, keď akože chceš si to užiť, ale na tety je to perfektné. Aj na ceste sa dá s tým jazdiť na hentej zime. S tým sa dá veľmi dobre naklapať. Ale vieš čo? No. Aj s týmto viem klopiť na penickej zlape. Je ľahká motorka, ale vieš čo je problém, že keď náhodou ti to šmikne raz, tak už potom... Lenže na tej ľahkej motorke ten šmík je uriaditeľný. Zadok, hej, predok by som sa bál, zadok, hej, s tým súhlasím. Zadok, keď šmikne, tak pri to proste pustíš a ideš nejak ďalej, ale... Ale drží aj ten predok, ja som prekvapený. Na babu jazdu.
Ja verím tomu, no. Ja mám tieto rockridery a tiež tým viem ísť na bave, akože... Hej, len keď sa človek chce užiť, že normálne ísť proste dole, čo sa najviac dá, dať si kombinézu všetko, tak proste je jasné, že je to hovadina. Ale keď máš skúsenosti... Meká zmes zase, vieš, to drží, keď není mokrá cesta, drží. Ja len ti to drží na čom, vieš, na týchto dvoch, akože hej, no. Ale hej, chápem. Ale tak keď máš skúsenosti z nejakého motardu a tak je to zase iná káva, vieš. Hej. Tak, môžeme myslieť nejakú cestu. Môžeme ísť tento hore ešte. Kokos. To je to také nič moc na tieto gumy. Toto sa... Oj! Si vybral ťažšiu cestu! Škoda. Ťažké, ťažké. Ešte, že mám skoro žiadny benzín. To treba ísť vrchom. Môžeme ísť do lesíka! Čo je? To by benzín? Tu mám také kolečko. Tu je taký skok. A niekedy to tu vie dobre prekvapiť, tieto jazdierka. Hopa! Toto celkom znižuje. Fúha. Slušné, slušné. Ale nie je to nič také hlboké zrejme, čo by nás utopilo. Voda. Dobre. Nice. Píče. Poďme tam hore, len som sa tam zasekol. Strašne sa tam dá zaseknúť. Hore! Tam!